Strešné okná síce nerobíme, nemontujeme, ale vieme vám ich dodať. Vieme vám dodať aj a namontovať zase nejaké rolety a žalúzie, ktoré vám chcem ukázať. Tak ja sa idem pozrieť, lebo ideme toto robiť. Tak mi to bolo ako dobrá vec ukázať vám to. Takúto ľahkú termoizolačnú vonkajšiu roletu, ktorá je na solárne napájanie. Mi to bolo fajn ukázať. Vlastne táto roleta znižuje teplotu až o 7 stupňov, máte úplné zatemnenie, hluk od dažďa o 8%, a teda o 8 decibelov. A táto roleta je síce drahšia, ale tu je až o 10 decibelov a izolácia je až o 17%, takisto ako u tejto 3xS-ky. Cena na rôzne teda okná je v tomto solárnom prevedení SSS, to je ten typ. Tu máte od 306 € z DPH až po, by som to správne ukázal, 401 až po vlastne skoro 500 € za túto roletu. Ale táto je topka, dá sa ešte aj táto priehľadná, len tam už myslím, že to nedáva až taký zmysel, keďže je to také priehľadné, ale tam je tá cena len o niečo lacnejšia, takže určite buď hliníkovú vonkajšiu, úplne tú neprehľadnú, alebo tú ľahko termoizolačnú, príďte k nám a my vám tu vieme aj k tomu ukázať niečo.